Objavte neznáme stránky života ikony československého umenia. Vstúpte do sveta Emílie Vášáriovej, herečky, o ktorej ste si mysleli, že o nej viete všetko. Vtedy bolo najdôležitejšie moje súkromie. Pozrite sa do zákulisia života jednej z najvýznamnejších žien slovenského herectva vo filme Martina Šulíka Emília. Keď prejdem tým mojim životom, tak v podstate všetko sa to malo stať. Všetko. V kinách od 7. decembra. Dobrý deň, vítame vás pri počúvaní podcastového seriálu, ktorý približuje život a tvorbu Emílie Vášáriovej, ľudí a príbehy, ktoré sa do filmu nedostali, ale sú natoľko pútavé a podstatné na jej ceste, že sme sa rozhodli spracovať ich aj v takejto forme. Pred nami je prvá časť spomínaného podcastového seriálu a predo mnou už sedí herec, bývalý politik a myslím si, že v tomto kontexte môžem povedať aj v prvom rade priateľ pani Emílie Vášáriovej, pretože to je naša hlavná téma. Vítam ťa pri rozhovore. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Keď sa povie Emília Vášáriová, je to veľká téma, je to veľké zadanie na rozhovor, napríklad na spracovanie dokumentárneho filmu. Aké sú tvoje také tie najbližšie a prvé asociácie pri tomto výraznom mene? No asi tá prvá asociácia bude na obdobie alebo na chvíľu, keď som ju vôbec zaregistroval, že nejaká Emília Vášáriová existuje. A to som bol ešte tínejdžer, dá sa povedať. Potom som ju dokonca stretol, ale ona o tom nevie, lebo ja som jej stával kulisy v Národnom divadle, keď som mal 18, 63, 4. A ona už tam sem tam hrála. Predtým na novej scéne a potom už tam v divadle. A samozrejme začala nakrúcať zaujímavé filmy. Ale ona si ma z toho obdobia nepamätá, čo som ja viackrát vyčítal. No a potom samozrejme neskôr, keď som sa prepracoval po istom trápení na vysokú školu, tak potom sme začali spolupracovať ako kolegovia, ale to už je iná etapa, že sme sa vyskytli v niektorých televíznych inscenáciách aj v divadelných hrách a myslím si, že sa nám spolu hralo. Dobre, svedčí o tom to, že sme to niekoľkokrát zopakovali a že sme neodmietli hrať jeden s druhým. A myslím si, že sme sa pritom dokonca často aj veľmi zabavili a že sa nám podarilo to, čo je v herectve najzaujímavejšie, že sme sa počúvali a že vychádzali sme jeden z druhého a mám na to viacero spomienok a dôkazov. To vzájomné tešenie sa na spoločnú prácu a najmä vzájomné počúvanie sa je veľmi dôležité. Sama Emília Vášáriová rozpráva o svojich metódach herectva, o tom, ako študovala roli, ktorými prechádzala. Ako ty si sledoval jej prácu na postave? Ako prebiehalo tvojimi očami to, čo my sme ako obecenstvo nikdy nevideli, pretože už sme videli iba hotový kus na javisku? Ale aké sú tvoje skúsenosti z pozorovania Emílie Vášáriovej pri študijnom procese v divadle? Pokiaľ ide o študijný proces v divadle, tak začínalo to tak ako vždy čítačkami takzvanými a diskusiami o tom s dramaturgom, s režisérom a medzi sebou. A hádam, prejdem celé to dlhé obdobie desiatok rokov, keď sme sa párkrát vyskytli v televíznych inscenáciách a dokonca aj v divadle, teda v Národnom, kým som ešte tam hral. Ale a rád spomínam na to moje, teda posledné obdobie, tak ho nazývam, keď som znovu začal hrať v roku 1997 v štúdiu L plus S. A naša prvá hra divadelná, teda po tom dlhom období, bola roku 2003, myslím si, Život na trikrát, alebo Tri verzie života, čo je o dvoch manželských pároch. Ona robila taký ten menej úspešný v úvodzovkách pár, napísala to Jasmína Reza. A ja s Martou Sládečkovou som robil taký ten veľmi úspešný Vedcov a tam sme sa v mnohých dialogoch spolu stretli. Aj všetci štyria, aj s Milkou zvlášť. No a potom sme sa znovu stretli v divadelnej hre Rybárik kráľovský, kde táto komédia, no možno tragikomédia, ale skôr komédia, je o tom, že sa po 50 rokoch akože znovu stretneme, lebo v mladosti sme sa mali radi, ale potom nejako osud chcel inak, ale keďže
Jeden prišiel o manželku, to v mojom prípade, a jej práve zomrel manžel, tak ešte v deň pohrebu sa vyberie na návštevu, na ktorú som ju už dlho pozýval. A tendencia je taká, že tá postava, ktorú ja som hral, si ju stále chce zobrať. No a je to tragikomický príbeh a tam sme sa na tom veľmi, veľmi spolu aj pobavili. Aj my sme sa zasmiali. V jednej situácii je tam taká replika, kde popíjame a Milka teda prostredníctvom svojej postavy hovorí, že ja už mám dosť, ja už sama ani nezajdem do postele. A na to ja hovorím, veď ja ťa odnesiem. A po niekoľkých desiatkách inscenácií, neviem, čo mi to zišlo na um, a povedal som na túto, veď ja ťa odnesiem a dodal som počastia. Čo sa stretlo s veľkým smiechom, samozrejme aj u Milky. Ale potom sme sa rozhodli, že to tam nechám, lebo to do tejto čiernej komédie a do tej situácie patrilo. Hral tam s nami ešte Milan Lasica ako tretí partner. No a žiaľ sme to prestali hrať potom, ako nás Milan opustil, pretože sme asi všetci usúdili, že nahradzovať Milana by nebolo správne a nebolo etické. Ale rád spomínam na tú hru a keby Milan bol medzi nami, určite by sme ju doteraz hrali. Prešli sme s tým kus sveta. Kus sveta mám na mysli, že sme to hrali tak na východnom Slovensku v rôznych divadlách, ako aj v Prahe mnohokrát v Studiu 2 u Michala Hrubého, kde sme radi chodili a radi sme tam hrávali. Ja doplním, že spomínanú inscenáciu režíroval pán Vladimír Strnisko. Áno, presne. A po tejto dvojici inscenácií, ktoré vznikli na javisku štúdia L plus S, prišla tretia, mimo tejto scény, Klamstvo. Myslím si, že tá je na teraz posledná, vaša spoločná. Áno, a tá skončila bohužiaľ covidom a nejakým zánikom tej agentúry, cez ktorú sme to robili. Potom sme sa to aj snažili, teda prejavili sme záujem to obnoviť, ale ako si málo kto nám vedel zaručiť, alebo nenašli sme agentúru, ktorá by zaručila, že to budeme hrať dvakrát mesačne a v Bratislave. A ešte zostalo to tak visieť vo vzduchu. A myslím si, že aj Milka, aj ja by sme si to radi ešte zahrali. Ja som to dokonca navrhol pri mojom poslednom stretnutí šéfovi Studio 2 v Prahe, Michalovi Hrubému. On veľmi privítal, že by sa znovu objavila v repertoáre Milka Vašáriová spolu so mnou, ale zastavil ma po niekoľkých vetách, keď som mu hovoril o tejto hre, pretože ako to už v živote býva, majú to v repertoári a budú to oni skúšať niekedy budúci rok na jeseň. Takže z toho tiež zišlo, ale stále som sa s tým celkom nerozlúčil a ešte sa môže stať, že keď by sme našli príhodnú nejakú agentúru, ktorá by vedela garantovať dve predstavenie, alebo inak to predstavenie, keď sa nehrá aspoň dvakrát mesačne, tak začína ako si sa rozpadať, alebo ťažko sa dáva dokopy, ťažko sa to udrží. Takže nevylučujem celkom, lebo to sme veľmi radi hrali, že sa k tomu ešte niekedy vrátime. Čo musí fungovať medzi dvoma ľuďmi, partnermi v herectve, aby chceli spolu hrať? Aby mali z toho radosť a aby bol aj výsledok kvalitný, aby bol zážitkom pre divákov a diváčky, ako je to vo vašom prípade. Hovoríme o hereckej dvojici Emília Vášariová a Milan Kňažko. Pri spoluhre musí existovať zmysluplný dialog a je to tak trošku ako v živote, že niekto niečo povie, ten druhý si to vypočuje a reaguje na to. Alebo ako keď hrajú dobrí kartári hru, že odpoviete v tej kartovej hre na to a niečo ešte nadhodíte. Čiže je to vzájomná inšpirácia a vzájomná inšpirácia je asi založená do veľkej miery na tom, že na herectvo a na divadelnú prácu máte podobný názor a podobne to cítite, možno nie celkom presne tak, ako ten druhý alebo tá druhá, ale že skrátka prichádza k tomuto porozumeniu. A idem ďalej, nie len o divadle, ale v istých hodnotách v živote, ako je pravda, láska, humor a tak ďalej, spôsob nachádzania poenty. No a takto prichádza k tomu, že niekedy to funguje a ten dialog má zmysel, pretože je vzájomne obohacujúci a vytvára sa čosi ako takzvaná synergia,
ktoré sa často používa, niekedy nie celkom presne, a že vzniká niečo, čo prekonáva len obyčajný dialog, ale že vzniká niečo, čo zostane v priestore a prenáša sa k vnímaniu divákov. Spomínam si, v televízii sme robili takú staroružovú drámu, myslím sa to volalo, a tam som hral s Milkou a Vido Horňák nám vtedy povedal ako režisér. Vy dvaja musíte spolu hrať, pretože ja to cítim, že keď spolu máte dialog, že prichádza k tomu malému zázraku, že odrazu ma to začína vťahovať do toho deja, že tomu začínam rozumieť a že tomu verím a že je to pre mňa obohacujúce alebo príjemné a tak podobne. No a ja som si to zapamätal a myslím si, že to celkom... No ešte mám takú humornú príhodu s Milkou Vašáriovou. Mala vtedy zlomenú nohu. Ona si to často niečo zlomí, treba povedať. Áno, sú to pády, ktoré spomínaj vo filme, ano. Presne tak. Ale sú to, chvála Bohu, len fyzické pády, nie umelecké, tam je to skôr naopak. A to sme hrali hru, myslím si, že to bolo od Remarka, Posledné dejstvo, a režiroval to Pietor. A Milka mala zlomenú nohu a bolo to ale v televízii a vždy, keď bol prestrih na mňa alebo na Adamoviča, ktorý tam hral, alebo skrátka na niečo iné, no tak Milku preniesli niekde inde, lebo nemohla chodiť, akože prešla a tam ju alebo postavili na jednu nohu, alebo si sadla, akože prešla počas toho rozhovoru. A takto sme hrali celú inscenáciu. Bolo to veľmi... veľmi humorné, tak toto mi utkvelo v pamäti, pretože ešte Jožo Adamovič, ktorý mal, ja neviem, 1,90 m výšku a mal nejakých zdravých 90 kg, vtedy sa liečil, lebo mal podozrenie, alebo skutočne mal nábeh na rakovinu a jedol iba nejaké semiačka a pil destilovanú vodu niekoľko týždňov či mesiacov. Takže tento veľký chlap mal asi 55 kg, a hral tam utečenca z koncentračného tábora. Čiže to bola jeho najautentickejšia rola, akú som v živote videl. Pretože z posledných síl, hovoril ten text, na tej vycívenej, vychudnutej tvári, tento Jožo Adamovič, plus zlomená noha Milky Vašáriovej, ktorú prenášali takto. To sme niekde v 70-tych, 80-tych rokoch? To mohlo byť koncom 70-tych, mohlo začať začiatok 80-tych rokov, presne si spomeniem, ale v archívoch to je. Tak na toto si veľmi vyživo spomínam. S Milkou, no a potom ešte raz v tom predstavení, práve to bol Rybárik kráľovský práve, kde spadla na javisku. Ale bola odo mňa tak asi 2 metre, tak som nestihol zachytiť. A keď padla na zem, tak ešte zakričala bolesťou, ale napriek tomu mi šepla, keď som sa skláňal k nej, pomôž mi vstať, ale už nemohla vstať. Keď som ju sa snažil postaviť, to veľmi bolelo, takže šla rovno do nemocnice a mala zlomenú nohu. Tak toto sú minimálne dva úrazy, ktoré si pamätám, Milky, ale ona sama hovorila, že často padá, že toho bolo viac. Dokonca nie len, že často padá, ale mala to aj vo veštbe od samotnej Vilmy Jamnickej, takže tieto veci sa evidentne plnia. Mm. Vo filme sa spomína aj taký termín ako intelektuálne herectvo, v zmysle, keď herec a herečka chce vedieť viac, keď pátra, keď vníma tú rolu v širších súvislostiach. A napríklad takéto možnosti vám dávali aj legendárne televízne pondelky, kedy ste sa mohli stretávať so svetovou literatúrou, s výberom naozaj toho najlepšieho, ale určite aj kus z dramaturgie činohry Slovenského národného divadla. Myslím si, že toto máte spoločné. Ako to vnímaš? Myslím si, že Milka patrí k hercom, ktorí nehrajú nejaké intonácie alebo nejaké stavy, ale že rozmýšľajú. To znamená, herstvo je vlastne myslenie. To nám ešte kedysi Igor Ciel hovoril ako študentom, že najprv musí vzniknúť nejaký motív, nejaká myšlienka a potom ju treba vysloviť. No a ja si myslím, že Milka hrá vtedy, keď nehovorí. Tiež. A to je veľmi dôležité, pretože ten text je síce dôležitý, je zaujímavý, ale hrať treba, respektíve treba existovať na tom javisku alebo pred kamerou aj v čase, keď nehovoríme. Ja dokonca mám takú skúsenosť ešte z Francúzska, kde sme robili takú grotovského metódu a tam sme sa snažili text hovoriť iba vtedy, keď to bolo nevyhnutné, ale prejavovať sa korporálne a zvukovo
a pocitovo. A ten, keď už nebolo iného vyhnutia, tak nakoniec bol aj ten text. A čo si mi z toho zostalo, že netreba hovoriť, keď to nie je absolútne jasne zdôvodnené, či dokonca nevyhnutné. No a myslím si, že toto Milka vedome či podvedome, to už nebudem zachádzať do toho, to možno ona sama presne nevie, kedy takto existuje na scéne alebo pred kamerou. Toto Milka Vašáriová určite má. A to je vlastne tá inšpirácia pre niekoho, kto opäť má podobný prístup k tejto práci a k tejto tvorbe. My sme začali tak trošku od konca. Na teraz posledné tri inscenácie, ktoré sa už nehrávajú a ktoré sa teda naštudovali v štúdiu L plus S, ale vraťme sa v čase späť a poďme k vašim spoluprácam v činohre Slovenského národného divadla. S akými režisérmi ste sa stretli? Pod vedením koho? No určite to bol ešte Peter Mikulík. Priznám sa, že na javisku v Národnom divadle ja som tam prišiel až v 85. a hral som 4 roky a po revolúcii som 7 rokov nehral, pretože to stratilo zmysel. Takže som sa mnohokrát na javisku v tom čase s Milkou nevyskytol, ale myslím, že to bolo v hre... Ste sa míňali. Prosím? Že ste sa míňali v tom krátkom čase. Ale že to bolo v hre, myslím, skúška, že tam Milka... Existovala tiež vo Feldekovej hre, čo bola posledná hra. A ako zvykne Feldek hovoriť, odtiaľ som išiel rovno na tribúnu. No a keď sme pri tribúne, ja by som rozhodne nevynechal vo všeobecnosti účasť divadiel a hercov na tejto zmene. Pretože poprvé jedine divadlá a študenti išli do ostrého štrajku a tváre a ľudia, teda, ktorí požívali dôveru u občanov Slovenska, chodili medzi ľudí do závodov, do rôznych inštitúcií a presviečali ich, že to má zmysel, táto zmena. No a Milka bola jedna z tých ľudí, ktorí urobili určite stovky, ak nie tisíce kilometrov a hovorili, že je čas na zmenu, že je čas na to hovoriť si pravdu a byť k sebe otvorený, že je čas toto pokrytectvo, v ktorom sme žili, ukončiť a správať sa k sebe normálne. Takže Milka určite ako známa, obľúbená herečka od Ašu až po Humenné v tom čase urobila veľký kus práce aj na tejto premene. A ja si to veľmi vážim, že v takýchto chvíľach Milka sa postavila za správnu vec jednoznačne a včas. V dokumente Martina Šulíka vidíme práve tú scénu, kedy stojí na tribúne, zvoláva slovo láska. Áno. A hovorí ľuďom, aby sa pochytali za ruky, ak je to možné. Sú to autentické zábery, nesmierne silné. A musím povedať, že s touto scénou, ale už inak, štylizovanou, prenesenou na javisko, sme sa stretli aj pri inscenácii Dnes večerne hráme, ktorá vznikla v činohre SND pri výročí Nežnej revolúcie. Ja si myslím, že práve tá časť v jej osobnosti, tá občianska, tá angažovaná, kedy nie je tou Emíliou Vášariovou, ktorá existuje len na javisku, ale že v sebe má tú komplexnosť ženy, človeka, práve obnáša aj to, že nemôžeme zabudnúť na túto časť jej života, na život občiansky, na hodnoty, ktoré nám pripomína. A robí tak dodnes, či je tribúna, alebo nie je. Určite áno, aj keď samozrejme nie je revolúcia, tá skončila. A celé to zvláštne a kúzelné obdobie tej obrovskej eufórie skončilo. A možno to kde komu pripadá dnes až trošku patetické, ale vtedy to bolo otvorené, úprimné a malo to svoje miesto, pretože ja som to už viackrát povedal, vtedy sme objavili v sebe to najlepšie, čo je v nás. Ale potom sme sa opäť mnohokrát vrátili k tomu, čo práve nie je najlepšie. Ale to v Milkinom prípade by som netvrdil, samozrejme. Ale už nie je čas na to, aby robili politiku tí, ktorí sa jej aktívne nevenujú. Ale politika je aj súčasný život. Politika je aj to, v čom žijeme. A často politici zasahujú do nášho života tak, že je nevyhnutné, aby sme obhájili alebo prezentovali svoje občianske postoje a často aj veľmi výrazne. Tak ja som za to, aby každý práve sa správal zodpovedne tým, že vo svojom okolí prejavuje svoj občiansky
postoj a hodnoty, ktoré sme nadobudli, pretože myslím si, že je to potrebné, že politici často zachádzajú na hranu toho, čo je únosné, a ja si myslím, že treba na to občiansky reagovať, že sú chvíle a sú situácie, kde sa ľudia majú právo postaviť za to, aby ich okolie, najbližšie okolie, ale aj v širšom slova zmysle, bolo také, ktoré hodnoty, ktoré vyznávame ako občania, aby sme tieto hodnoty nestratili. Takže ja si myslím, že aj v tomto prípade Milka žije plnohodnotne ďalej a prajeme, aby sa jej to ešte dlho darilo. Vy máte v osude niekoľko takých spoločných bodov a samozrejme niekoľko prienikov. O tom hereckom a o tom angažovanom občianskom sme hovorili, ale ak by som mala vojsť do takých podrobností, tak obaja ste nemali ideálny kádrový profil, samozrejme, v čase normalizácie na to, aby ste prerazili, aby ste si mohli plniť svoje sny. To je jedna vec. A druhá vec je, že obom sa vám podarilo prekročiť hranice Československa vo svojej profesii, vôbec vo svojom pôsobení. Takže aj tu vnímam to, čo vás spája. No, to je ťažko o tom hovoriť, pretože sme malá krajina a navyše sme boli 40 rokov v takej izolácii, že sme nemohli len tak si odísť pracovať niekde do zahraničia. Ani len do tej Viedne. Viedeň, aj keď je len 60 kilometrov od Bratislavy, nám prichodila oveľa ďalej ako Moskva, ktorá je 2500 kilometrov však. Čiže je veľká škoda, že niekoľko, neveľa talentovaných a významných ľudí aj z oblasti divadla a herectva, a Milka medzi ne patrí, sa museli s touto izoláciou vyrovnať. A napriek tomu sa jej podarilo pracovať v mnohých koprodukciách. Spolu sme ešte napríklad hrali vo filme Skriabin a to sme robili pre Nemcov vlastne. To bol ešte Peter Weigl, to bol nejaký 78. 9. rok, niečo tak, kde som takisto mal Milku ako hereckú partnerku. Dokonca mám taký pocit, že v nemčine. Čo jej nerobilo problém, ja som sa to musel veľmi pracne naučiť. A dokonca jej mamička Hermína mi dávala lekcie nemčiny v tom čase. Aj keď som robil Skriabina, aj keď sme robili Ruselku, a to bolo s Magdou 78., kde sme mali aj nemeckú verziu. Takže aj takto si spomínam dokonca na mamičku, že som k ním chodil na nemčinu. To bolo zaujímavé. No a nemôžem asi ani vynechať, že jej manžel Milan Čorba bol môj naozaj priateľ, ktorého som si veľmi vážil a ktorého som poznal aktívne už od roku 69, ako aj profesionálne, že mi požičiaval aj svoje oblečenia. Niekedy, to som vtedy robil ringvolný v 69. a Milan robil kostýmy. No a keď už sme pri Milanovi, tak nemôžem zabudnúť na Klavicha, kde robil kostýmy aj masky. Mohol by som pokračovať množstve televíznych inscenácií, divadelných inscenácií aj na Novej scéne a v štúdiu na Suchom mýte, ako aj rôznych filmov, kde Milan veľmi pomáhal vlastne hercom tým, že tie kostýmy šil tak, aby im to pomohlo, aby to akýmsi spôsobom zveladilo ich úsilie, či už režijné pre režiséra, ale aj pre hercov. No a všetci veľmi dobre vieme, že to bolo manželstvo a že spolu fungovali veľmi dobre. Dokonca sme sa párkrát stretli aj na dovolenkách, že som poznal aj deti a tak ďalej a tak ďalej. No, to už by som zašiel do spomienok neskôr, z rokov nejakých 70. a podobne. Takže s Milkou ma spája vlastne to. Už takýchto partnerov vlastne, ako je Milka, to je pre mňa časť života. To nie je, že som s niekým niekde hral. Takže asi tak. No, už ich nie je veľa, pretože čím ďalej, tým tá lepšia zostáva je v tom veľkom divadle niekde mimo našu realitu. Skoro som povedal nad nami, no ale kto vie, či peklo je nad nami, alebo nebo, kde to vlastne je. A či momentálne napríklad neprežívame to nebo. A potom to bude ešte horšie. Nikto nevie však. No niekto to vie, ale hlavne preto, že tomu tak to sa nedozvie. Verí. Keď si spomínal pána Milana Čorbu, tak
to pre mňa v úvodzovkách Čorbovské, čo nám tu zanechal, bola taká jeho veta, veľmi slávna, tvrdenie, návod na život. Veci netreba brať vážne, treba ich robiť vážne. Sama Emília Vášariová to častokrát spomína a aj ten film vlastne sprevádza obrovská dávka nových súvislostí, poznania, nostalgie, aj smútku, ale aj humoru a veľkej láskavosti a nadhľadu. Ja si myslím, že ten nadhľad, ktorý so sebou ona prináša, je veľmi dôležitý a nielen nadhľad ako taký, ale je zvlášť cenný, keď sa dokáže pozerať s nadhľadom sama na seba. Možno je to aj taký spôsob, ako prežiť niekoľko dekád toho hereckého života na takejto najvyššej úrovni. Možno ten nadhľad a, ako oni hovorívali, nezblázniť sa zo seba. Môže to takto byť? Myslím si, že je na tom veľa pravdy a keď aj sme s Milkou si zaspomínali pri spolupráci, keď sme niekam cestovali, alebo skrátka vôbec, keď sme sa stretli na Vienačorbu. Milka často povedala, toľko sme sa s Milanom nasmiali. Bolo nám spolu dobre, pretože smiech je strašne dôležitý. Kto si povedal, že smiech to je vlastne nejaká zamrznutá vrázka, alebo vrázka je zamrznutý smiech, niečo také, takže to spolu súvisí. Na vrázky vlastne hovoria aj o vnútornom živote niečo a o poznaní. A aj o smiechu. Takže súhlasím naprosto, že to treba brať s nadhľadom a ja zastávam také presvedčenie, že človek nech je v akomkoľvek veku, tak ešte stále má celý život pred sebou. A teraz som si v tej súvislosti spomenul aj na to, ako sme si s Milanom Lasicom posledné roky hovorili v šatni, že my máme jednu obrovskú výhodu, že už nemôžeme umrieť predčasne. No, takže treba to brať s nadhľadom a treba aj na ten život. Netreba sa brať úplne vážne a seriózne v každej situácii a vždy si treba odstúpiť pol kroka od toho, čo hovoríme alebo to, čo robíme a pozrieť sa na seba inými očami a možno so štipkou humoru, pretože tak sa ľahšie prežívajú aj tie najťažšie chvíle. Doslova presmiali sme sa ťažkým životom, v parafráze, niečo v tomto zmysle, hovorí pani Emília Vášariová. Ja v tejto chvíli vám pekne ďakujem za rozhovor, že sme sa mohli na túto úžasnú tému pani Emílii Vášariovej spolu porozprávať. Možno posledná minúta, dve, tri? Neodznelo niečo, čo malo? Možno len toľko, a to už som tak čiastočne spomenul, že želám veľa síl, veľa zdravia a ešte niečo veľmi sebecké. By som povedal, že ja pevne verím, že si ešte spolu zahráme a že sa spolu nasmejeme. No my ako vaši diváci vám to môžeme len prijať a dúfať, že sa toto želanie naozaj naplní. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Milan Kňažko hovoril o Emílii Vášariovej. No a ja by som v závere prvej časti tohoto podcastového seriálu rada avizovala aj ďalších hostí. Spolužiak Ján Mistrík a žiaci Robert Jakab, Vladimír Kobielský a veríme, že pre vás nahráme ešte rozhovorov oveľa viac. V prvom rade ďakujeme tiež partnerom, ktorí film finančne podporili, Audiovizuálnemu fondu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, Bratislavskému samosprávnemu kraju, ako aj mediálnym partnerom, bez ktorých by tento film samozrejme nevznikol. Ďakujeme tiež Asociácii slovenských filmových klubov, že si môžeme film už od 7. decembra 2023 pozrieť vo všetkých kinách a filmových kluboch všade na Slovensku.